Vláda tento týždeň schválila zámer výstavby nového jadrového reaktora v Jaslovských Bohuniciach. Postaviť atómovú elektráreň nebude lacné, rýchle ani jednoduché. V štúdiu je s nami náš kolega Ladislav Žigo. Laco, kedy a za koľko by mohol mať štát teda vlastný jadrový zdroj? Dobrý večer. Skôr ako o 10 rokov to nebude. Pozrime sa ale najskôr na to, čo chce vláda stavať. Úplne nový reaktor má mať výkon 1200 MW. Pre lepšiu predstavu, každý prevádzkovaný reaktor z privatizovaných elektrární je dnes zhruba 500 MW. Má to byť historicky prvý reaktor iného ako ruského typu. Stavať ho budú Francúzi, Američania alebo Korejčania. S tým bude súvisieť zrejme aj pôvod paliva. S Ruskom sa na teraz nepočíta. Povedzme si niečo o lokalite. V Jaslovských Bohuniciach sú dnes 2 funkčné reaktory slovenských elektrární a 3 štátne, odstavené. Prvý sme odstavili po havárii pred 47 rokmi, zvyšné 2 po vstupe do únie. A práve časť infraštruktúry, ktorá tam po odstávkach zostala, by vláda rada využila vo svojom novom projekte. Či a ako to urýchli výstavbu, to dnes asi nikto nevie. Vláda by chcela stihnúť uzavrieť tendre do 3,5 roka. Stavať by sa tak začalo najskôr v roku 2027. Skúsenosti z okolitých krajín, ale koniec koncov aj z našich Mochoviec naznačujú, že postaviť a spustiť atomový blok sa dnes nedá skôr ako za 10 rokov od prvého výkopu. Čo hovoria na zámer postaviť nový blok samotní ľudia v Jaslovských Bohuniciach, to zisťoval kolega Roman Rudkaj. Pozrite si teraz jeho reportáž. Tam, kde sú peniaze, žije sa ľahšie. Atómka ročne zaplatí obci daň z nehnuteľností vo výške 2,5 milióna eur. S takouto sumou peňazí sa už dá slušne gazdovať. Postačuje. Mohlo by byť aj viacej. Nám do Amfiku chodia všelijakí umelci. Bol tu God, bola tu Pilarová. Oci veľkí umelci sem chodia, lebo dokážu to asi naše zaplatiť. Veď toto je, ja by som povedala, v okolí najkrajšia obec. Imrich Martinkovič je už dnes na obec s 2400 obyvateľmi pyšný. Veľmi dobre si totiž pamätá, ako dedina vyzerala v 70. rokoch. Jeden chodník bol takto, druhý chodník bol takto. Jeden išiel do kostola, druhý išiel do šenku. Vybavené. A to, čo je dneska, to sa nedá porovnať. A my sme sa o tom presvedčili, stačilo nám na to iba pár minút. Cesty bez výtlkov, chodníky vydláždené, parky ukážkové. Obec si to môže dovoliť. Ľuďom sa tu žije dobre. A nikto z nich nerieši, že za chrbtom majú jadrový kolos. Vôbec nemáme pocit ohrozenia. Tu mám jodové tabletky, mám ich po ruke, nedaj Boh, aby som ich potrebovala, ale radšej nech mi ich vymenia potom, jak by som ich zjedla. Moja rodina, paradajky, obrie, veľké, čo som mala, srdcové a také tie Brutus, tak sa to bála jesť, lebo to sú určite radioaktívne, lebo sú od atómky. No. A tak sme sa smiali. Len čo sme vošli do obce, dali sme sa do rečí so 75-ročnou pani Vlastou. Dlhé roky pracovala v atómke a teraz je tam zamestnaná celá jej rodina. Aj syn robí, aj dcéra robí, aj zad robí, všetci robia. Oplatí sa žiť pri atómke? Ale áno, prečo by nie? Užitkovú vodu máme zadarmo, polievame záhrady a kvety zadarmo. Daň z nehnuteľnosti neplatia ľudia od 60 rokov. Takže snažíme sa im vytvárať čo najlepšie podmienky. Máme svoju televíziu obecnú, máme svoje obecné noviny, kosia nám pred domami, všetko robia, hovorím, je to výborné. Ako sa žije mladým rodinám v Jaslovských Bohuniciach? Podľa mňa vynikajúco, lebo máme tu super vybudovanú obec. Aj v obci sa už na každom kroku hovorí o výstavbe štátnej atómovej elektrárne. Miestni to vítajú. Vyhovuje. Veď mladí potrebujú prácu. Ja si myslím, že to je len prínos. Tu budú domy kupovať a budú sa tu ubytovávať robotníci, teda čo budú stavať tú novú atómku. Tu bude taký ruch, že až. Roman Rudkaj, televízia Markíza.